Dobré ránko. Dobré ránko, my sa akurát nachádzame v Hlohovci. Sme tu aj s našou takou partiou. Ideme na majstrovstvá Slovenska a ideme sa pozrieť, ako sa pobijú zase títo dvaja. Zase budú tlaky. Ideme. Takže sa tešíme, pozdravujeme Šimonka, už sme na ceste 25 minút a sme tam, čau. Bude to Clash Titánov, ahojte. A dnes tu veľmi s odsťou otváram majstrovstvá Slovenskej republiky vo freestyle, priatelia. Ďakujem veľmi pekne za to, že ste tu s nami. Like gumbo, big money in a two-seater, hair blowing, you see her, I got her, you need her, never would I wanna be her, and I've been grinding all of my life, now look at my sights, mile high, I'm fly, ride till I die, look how I arrive, like the president inside, see the look in their eyes. Za nejakých 10 minútiek pôjdem ja na kolo, som veľmi vystresovaný, lebo nemám nič natrénované. Dobre, ešte raz si pripravený? Jasné, že áno, no vidíš to, aký ste vyšikovní. Run the meter to a gang bull, I'm the best, got them all mute. Break the bank, talking big loot, business talk, making big moves. Full tank, no I can't lose, left them in the dust confused. All I ever did was break rules, full throttle, I don't like cruise. Guess I got a couple screws loose, son devil, I'm a damn fool. Ain't no telling what I might do, taking off like a missile. Street marks, I'm a fish show. A nevadí, na budúce bude lepšie. Podľahli tomu hypu, sme sa presenili, chcel by som ale tak je to pozvať stále k sebe rozcvička, hej, a kvalifikácia rozcvička. tiež jediného. Takže kvalifikácia nevyšla podľa predstav. Trošku som spadol, lebo som mal veľký swing na hrazde, ale niečo by sa nedalo do finále napraviť a budem ostražitejší. To kolega bude ostražitejší. Sme to prehnali, ja som to už povedal, ale... Neboli sme... Tuto na to pána, pozri sa na tuto na pána, on s nami cvičí v Bratislave. Neskutočne. Stihol si tak, tak chcem toto vyhrať dneska. Ďakujem, že ste sa rozhodli obetovať svoj čas, aby padol na úrodnú pôdu, že ste pripravení makať a ukázať týmto chlapom, ale hlavne tomu odrazu v zrkadle, na ktorý sa každé ráno pozeráte, že vy na to máte, že ste sa rozhodli správne a že šport je jediná správna cesta v tejto chorej dobe. Tento blázon dal 33 maslapov. Daj Instagram, povedz do videa Instagram. Ja som Maťo Petrovič sa volám. Maťo Petrovič, tomu ver, vyhľadajte blázna, to už bude celkom blízko svetovému rekordu. Nie sme si istí. 9. Tak zľahučka, je to ťažké. Moc blízko stojí, lebo ja som isto išiel a dal okrok dopredu, vieš?
kvalifikácia. Isto trošku, ale iba o trošku. Chlapci, pohode. Nebolo to zle. Toto sú finalisti tohto ročného Úlackého poháru! Chcem vám všetkým poďakovať za vaše odhodlanie, za vašu trínu, za vašu lásku k športu, ktorý všetci milujeme. Mám vás zo srdiečka rád. Priatelia, ja to robím z lásky, nielen ja, celý môj tím. Robíme to už 7 rokov a budúci rok to bude 10 rokov našej existencie. 10 rokov, čo sme sa rozhodli raziť túto cestu, raziť cestu športu a zdravého životného štýlu. Snažíme sa ukazovať mládeži, že dá sa žiť aj kvalitne a zdravo a popri tom zažívať tónu zábavy. Priatelia, ďakujem každému jednému z vás, ktorí podporili túto akciu, ktorí prišli, ktorí sa rozhodli investovať ten čas sem. Čo mám k tomu povedať? Akože ja by som bol úprimne radšej, keby vyhral Jakub. Lebo je lepší, si myslím, tento rok, minimálne lepší, ale tak podarilo sa mi asi. Priatelia, mám na vás otázku! Sme z jednej komunity! My sme Street! Teraz bude všetci. Šípon, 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 šípon. Ďakujem. Tvoríme hodnotu a je tu veľa ľudí, ktorí priložili ruku k dielu a chcem, aby ste cítili to teplúčko, túto pri srdiečku, každý jeden z vás. Ste super a budúci rok sa vidíme, aj keby na chleba nebolo. Čaute!